Parasti še opredzeľujú i za lamanie, i za lupanie kukurici, ale väčšina voľevý lamac iz mjeseciju do čardaku, bo vlaha u poznih dňoch oktobra zvekšana, a za sušenie olupanie treba i dosť za plac. U dobrych čardakoch še nie pohubi. Musi še merkovať, da čardak nie zaklonjeni, da je dosť na vitrovim mjesece, hej. Da je nie zaklonjeni ideška za murom, za hižu i nije problema, hej. Toho roku še počalo za to bac šťas lamac je dosť sirovi, ale nazdávam, že budú ľudí merkovať. Musi še lebo skorej ho olúpať, ešte dok nie také da še nie pohubi. Ale hovorím, keď teraz už poznejšie lamana, to še nie pohubi, to tam môže stať sa, dok še nie usuši, da bude za predaj. Toti, co volja, že bi im kombajn olupal kukuricu, muša biti svidomi, že za každý procent vlahy ponad 14%, im še za okolo 3% zmenša urožaj, ktorý bude pridati do silosu, co znači, že keď vlaha 22%, jaka je teraz po poljoh, u silosu po sušenju bude odbite 18% od prijatej kukurici.